a zabudni na sluchátka a na ten čertov internet. A berem ti aj nôd. Čo? To naozaj chceš potrestať dospelého chlapa tým, že mu zakazuješ hrať hry ako malému decku? Ďakujem, že si mi to pripomenul. Kam ideš? Vypnúť ten diablov počítač. Á, ten starý počítač je v pohode. Ten už dávno nepoužíval. Hej, ani nebudeš používať. Odteraz budeš používať svoju hlavu. A že by ťa nebolela, vymontujem aj ľuster. Budeš to robiť pre petrolejkách. Ty mi na čisto zušalím. Čo mne to hovoríš? Veď ty si ho vzala. Ty takú ti trestnem. To sú synové, to sú synové. Tvoji. Moji? Tvoji synové, hej. Jeden preťahuje vydaté ženy a druhý nevie preťahnuť toto svoju vlastnú. Televízor mi ochap. Jak budú pozerať tí seriály? Nijako. Preto aj má vygumovanú takú hlavu, že... Ženio! Celý život sa pozeral do tej bedni. Mobil. A koho? No to tvým zvoniť. Ne, nezvoní. A však zvoní, čak čujú nejmu ucha. Navaľ mobil. To nemyslíš vážne, že mi chceš zobrať aj mobil? Dvakrát neopakujem. A kedy ho dostanem späť? Nikdy. Alebo vieš čo, dostaneš ho späť vtedy, keď sa nám vráti domov tvoja švagrinka. No ale, čo s tým mám spoločné ja? Veď to musí poriešiť blbec Mikita. Ňaňu, prosím ťa. Veď ja ten mobil fakt potrebujem a nielen na súkromné veci, veď ja z neho aj objednávam tovar. Hej, od dnešného dňa objednávaš z pevnej linky a na môj účet. Mama, čo mám robiť? Rýchlo nájde náhradný kabel na televízor, však o 5 minút mi začína seriál. No šup, šup! Nie!